Realitná kancelária Vaše reality vám ponúka na prenájom obchodno-reštauračný priestor. Nachádzajúci sa na Cintorínskej ulici v Bratislave v mestskej časti Staré Mesto. Priestor je veľmi známy svojou polohou a menom, ktoré už desiatky rokov pozná každý Bratislavčan. Má veľký potenciál využitia. Taktiež je tu aj možnosť krátkodobého prenájmu. Do budovy vchádzame priamo z ulice z veľké samootváracie dvere. Priestor je situovaný na prvom poschodí a dostaneme sa do neho pohodlne širokým schodiskom. Pred vstupom do hlavného obchodného priestoru je chodba. Na ľavej strane sa nachádza samostatná nepriechodná miestnosť na pôdoryse označená ako priestor číslo 9. Do hlavného obchodného priestoru vchádzame cez veľké dvojkrídlové dvere. Celý priestor je tzv. Open space s celkovou rozlohou 790 m². Na pravej strane v strede je vstup do dvoch kancelárií. A hneď vedľa je vstup do sociálnych zariadení, ktoré sú rozdelené na mužské a ženské. V zadnej časti naľavo je vstup do chodby vedúcej do kuchyne. Na pravej strane priestoru je samostatný vstup do dvoch kancelárií, ktoré sú dispozične situované za sebou. Naľavo od vstupu do kancelárií je samostatný vstup do sociálnych zariadení. To je rozdelené samozrejme na časť, ktorá je vyhradená pre ženy a časť vyhradená pre mužov. Vchádzame do chodby, ktorá vedie do kuchyne. Kuchyňa je priestranná, výborne presvetlená prirodzeným svetlom, ale aj stropnými svetlami. Taktiež je vybavená stolmi a pultami. Ak sa vám nehnuteľnosť zapáčila a chceli by ste ďalšie informácie, ale dohodnúť si obhliadku, neváhajte ma kontaktovať a rád vám zodpoviem na vaše otázky a prípadne aj týmto atraktívnym priestorom aj prevediem.